Otče, pamätáš si, ako si mi slúbil, že mi povieš o Antikristovi? Áno. Dnes sme boli s deťmi vonku a zrazu okolo nás prešiel muž a zakričal: Je tu! Antikrist je tu! Neboj sa, synku. Bude to v poriadku. Syn, čo sa deje? Otec? Čo sa ti stalo s tvárou? Prečo? Páni, úplne som na ňu zabudla. To ja používam masku proti vráskam. Už nemám 28 rokov. Vystrašil si ma. Myslel som si, že si Antikrist. Je mi ľúto, že som ťa vystrašil, synku. A čo sa týka Antikrista, nepočúvaj každého okolo idúceho, ktorého stretneš. Ak ťa to naozaj zaujíma. Áno, veľmi zaujímavé. Tak teda... Poďme tomu prísť na koreň. V tomto videu sa dozviete, príde čoskoro Antikrist? Kto to je? Diktátor, miliardár alebo samotný Satan? Kde bude jeho sídlo? Čím je pre vás Antikrist nebezpečný? Ako vyzerá, koho napodobňuje a čoho sa bojí? Prečo väčšina veriacich žije v klamstve o Antikristovi? A ako vás pred ním môže dnes ochrániť Biblia? Antikrist. Kto je to? Skôr ako sa začneme učiť o Antikristovi, musíme pochopiť základné pojmy tejto témy. Pojem Antikrist sa v Biblii objavuje len 4 krát, pričom všetky tieto prípady sú zaznamenané v Jánových listoch. Navyše, keď apoštol hovorí o Antikristovi, nemá na mysli jediného človeka, ktorý príde na zem na konci čias. Ak si pozorne prečítate tieto biblické texty, zistíte, že Ján mal na mysli ľudí, ktorí o Ježišovi klamú, znevažujú ho ako spasiteľa sveta alebo sa vydávajú za Krista. Zdôraznil, že títo antikristi vychádzajú spomedzi veriacich a čo je najprekvapujúcejšie, nie len, že prídu v budúcnosti, ale boli medzi kresťanmi už v Jánovej dobe. Text sa stáva obzvlášť pozoruhodným, keď nehovorí len o osobe alebo skupine ľudí, ale aj o samotnom duchu Antikrista. Ale každý duch, ktorý nevyznáva Ježiša Krista, ktorý prišiel v tele, nie je z Boha, ale je to duch Antikrista, o ktorom ste počuli, že prichádza a už je na svete. Antikristom môže byť aj duch, ktorý klame tým, že ničí pravdu. A teraz sa budeme zaoberať tým, v koho osobe a kedy sa tento duch prejavil. Slovo Antikrist je v Biblii druh podstatného mena, ktoré označuje tých, ktorí vydávajú falošné svedectvo proti Kristovi a tých, ktorí sa vydávajú za Krista. Teraz prichádza zaujímavá časť. Sväté písmo obsahuje proroctvá o istej šelme, ktorá predstavuje najnebezpečnejšieho Antikrista v dejinách, môžeme povedať pravú ruku diabla na zemi. Napríklad ten istý apoštol Ján mal zvláštne symbolické videnie od Boha a vo svojej prorockej knihe Apokalypsa, alias Zjavenie, opisuje túto šelmu takto. Stál som na morskom piesku a videl som z mora vystupovať šelmu so 7 hlavami a 10 rohmi. Na jej rohoch bolo 10 diadémov a na jej hlavách rúhavé mená. Šelma bola ako leopard, jej nohy boli ako nohy medveďa a jej ústa ako ústa leva a drak jej dal svoju silu, svoj trón a veľkú moc. Ján vidí, ako drak predstavený v predchádzajúcej kapitole povoláva svojho prvého druha do vojny proti Bohu a cirkvi. Z mora sa vynorí niečo strašné, mnohohlavý mutant, ktorý v sebe spája prvky neľútostných dravcov. Všeobecne sa verí, že táto šelma predstavuje politickú moc, zatiaľ čo druhá šelma, opísaná v 13. kapitole knihy Zjavenie, predstavuje náboženskú moc. Preto si mnohí predstavujú Antikrista ako akéhosi vládcu alebo diktátora, ktorý stojí na čele svetovej vlády. Keď sa však pozorne ponorím do biblického textu, Antikrista v takomto kontexte nevnímam. Vzhľadom na kontext,
Má toto zviera skutočne všetky znaky politickej moci, keďže Biblia zdôrazňuje, že šelma symbolizuje politický vplyv a moc. Tu je pohľad na ňu. O tom povedal: štvrtá šelma, štvrté kráľovstvo bude na zemi, odlišné od všetkých kráľovstiev, ktoré pohltí celú zem, pošliape ju a rozdrví. Vidíme však aj rúhavé mená na hlavách morskej šelmy a tento pojem už patrí do náboženskej oblasti. Tu je uvedené, ako Biblia vysvetľuje, čo je to rúhanie. Nie za dobré skutky musíš zomrieť, odpovedali, ale za rúhanie si človek a predsa sa vydávaš za Boha. Najodvážnejšou formou rúhania je snaha presadiť svoju rovnosť s Bohom. Už to by nás malo viesť k opatrnosti. Ale pôjdeme ešte ďalej. Ján nielenže naznačuje, že táto šelma bude predstavovať náboženskú autoritu, ale poskytuje nám mnoho podrobností, ktoré to naznačujú. Nie nadarmo sa tento netvor nazýva Antikrist, pretože z gréčtiny sa toto slovo prekladá ako ten, kto sa stavia na miesto Krista. Pozrime sa v krátkosti na 5 paralel medzi Ježišom a touto šelmou, ktoré naznačujú, že tzv. Prvý zástupca Satana sa snaží vo všetkom napodobňovať Krista. Ako Ježiš Kristus, ktorý začal svoju službu vystúpením z vody, aj šelma začína svoju činnosť vystúpením z morských vôd. Druhý, šelma dostáva autoritu od draka, tak ako Ježiš dostáva autoritu od Otca. Po tretie, všetci moderní historici uznávajú, že Ježiš mal pozemskú službu približne 3,5 roka. Šelma vystupujúca z mora je aktívna 42 mesiacov, čo sa tiež rovná 3,5 roka. Po štvrté, Ježiš bol ukrižovaný a vzkriesený. Šelma tiež znáša podobnosť smrti a vzkriesenia. V origináli sa používa grécke slovo sfážo, ktoré možno preložiť ako zabíjať, porážať, zabíjať. Je to to isté slovo, ktoré Ján používa pri opise Ježiša v Zjavení 5. A po piate, moc šelmy, podobne ako Ježišova moc, nadobúda po ich vzkriesení globálny charakter. Celá zem sa divila a klaňala sa drakovi, ktorý dal moc šelme, a klaňali sa šelme a hovorili: kto je ako táto šelma a kto s ňou môže bojovať? A bola mu daná moc nad každým kmeňom, národom, jazykom a pokolením. A budú sa mu kláňať všetci, čo bývajú na zemi, ktorých mená nie sú zapísané v knihe života pri baránkovi, zabitom od stvorenia sveta. Po svojom vzkriesení sa šelme kláňajú ľudia. Je to však priama analógia toho, čo sa stalo Ježišovi po jeho vzkriesení. Keď ho videli, kláňali sa mu, ale niektorí o ňom pochybovali. Ježiš pristúpil a povedal im: bola mi daná všetka moc na nebi i na zemi. Preto ho aj Boh povýšil a dal mu meno nad každé meno, aby sa pri Ježišovom mene sklonilo každé koleno na nebi, na zemi i pod zemou, a aby každý jazyk vyznal, že Pán Ježiš Kristus je Pán, na slávu Boha Otca. Existujú aj ďalšie paralely, ale toto stačí na pochopenie hlavnej myšlienky. Šelma z mora vo všetkom napodobňuje Ježiša, ako by chcela zaujať jeho miesto. Biblia učí, že najnebezpečnejší Antikrist sa nebude správať ako nejaký tyran, ktorý sedí v Jeruzalemskom chráme a dýcha zlo na všetkých kresťanov. Toto niečo však bude navonok nadobúdať znaky kresťanstva v trvalom spojení s Ježišovým menom a aktívne lákať ľudí do svojej iluzórnej pravdy. Je úžasné, že väčšina veriacich si stále myslí, že nepriateľ zaklope na dvere a predstaví sa: dobrý večer, ja som Antikrist. Čakali ste na mňa a teraz som prišiel, aby som vás zničil. Diablové metódy zďaleka nie sú také jednoduché a naivné, ako si niektorí ľudia myslia. Za zmienku tu stojí skreslené chápanie slávnych slov apoštola Pavla. Nech vás nikto nejako nezavádza, lebo ten deň nepríde, kým sa najprv nezjaví ten odpadlík a človek hriechu, syn zatratenia, ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čo sa nazýva Boh alebo svetosť. Aby v Božom chráme sedel ako Boh a vydával sa za Boha. Keď Pavol hovorí o druhom príchode Pána Ježiša, píše, že tejto udalosti bude predchádzať veľké odpadnutie Ježišových učeníkov a zjaví sa človek hriechu.
Keby sme mali v rukách len tieto apoštolové slová, mohli by sme sa domnievať, že ide o zlovestnú osobnosť. Ak sa však na tento text pozrieme v širšom kontexte, je zrejmé, že to tak rozhodne nie je. Je napísané, že človek hriechu bude sedieť v chráme, ale nie v 3. chráme, ako si mnohí myslia. V Biblii sa vôbec nenachádza proroctvo o stavbe 3. chrámu. Dokonca aj proroctvá v knihe Ezechiel poukazujú na niečo úplne iné. Sám Pavol v iných častiach svojich listov označuje spoločenstvo veriacich v Ježiša za chrám, ako aj telo každého jednotlivého kresťana. Či neviete, že ste Boží chrám? Ak niekto zničí Boží chrám, Boh ho potrestá, lebo Boží chrám je svätý a tento chrám ste vy. Držíme sa zásady, že Bibliu najlepšie vysvetľuje samotná Biblia. Preto človek hriechu, o ktorom Pavol hovorí skôr v symbolickom než doslovnom zmysle, nebude mať konkrétne miesto v budove, ale skôr v mysliach a srdciach Ježišových následovníkov, ktorí žiaľ uveria lžiam tohto človeka hriechu. Ak máte záujem o podrobnejšiu analýzu tejto témy, môžeme o nej zorganizovať diskusiu. Ak si to táto myšlienka zaslúži, podporte ju lajkovaním a komentovaním. Takže vy aj ja sme si už uvedomili, že prvý spojenec draka bude mať politický aj náboženský vplyv. Zostáva nám odpovedať na konečnú otázku. Táto otázka znie: dá sa šelma identifikovať v našej dobe? Áno, ale aby sme si plne uvedomili a spoznali charakter tohto zákerného nepriateľa Božieho ľudu, je potrebné dôkladne preštudovať jeho biblický opis. Stál som na morskom piesku a videl som z mora vystupovať šelmu so 7 hlavami a 10 rohmi. Na jej rohoch bolo 10 diadémov a na jej hlavách rúhavé mená. Zviera, ktoré som videl, bolo ako leopard, jeho nohy boli ako nohy medveďa a jeho tlama bola ako tlama leva. Každému, kto čítal knihu Daniel, táto šelma niečo pripomína. V 7. kapitole Daniel zaznamenal videnie, v ktorom mu boli ukázané 4 šelmy. Okrídlený lev, symbolizujúci Babylonskú ríšu, krvilačný medveď, symbolizujúci Midoperskú ríšu, štvorhlavý leopard, symbolizujúci ríšu Alexandra Veľkého, ktorá sa rozdelila na 4 časti. Okrem toho sa v nej hovorí o strašnej príšere so železnými zubami a 10 rohmi, ktorá symbolizuje Rím, ktorý sa rozpadol na 10 kráľovstiev. Vo videu o červenom drakovi sme už povedali, že obraz tohto draka zahrňa nielen samotného diabla, ale aj pohanský Rím, prostredníctvom ktorého pôsobil proti Ježišovi a jeho cirkvi. Je pozoruhodné, že ak spočítame počet hlav a rohov 4 šeliem, ktoré videl Daniel, je ich presne toľko, koľko ich má Antikrist. Šelma z mora v sebe spája vlastnosti 4 ríš, ktoré Daniel videl a ktoré v priebehu dejín striedavo utláčali Izrael. On však predstavuje inú moc, ktorá ich všetky vystrieda. Je to moc, ktorá príde po páde Rímskej ríše. V skutočnosti sa šelma z mora veľmi podobá inej moci, ktorá je opísaná neskôr v tej istej kapitole u proroka Daniela, moci malého rohu, ktorý sa neskôr objaví na hlave šelmy, ktorá symbolizuje Rímsku ríšu. Tu sa o ňom píše: proti Najvyššiemu bude vyslovovať slova a utláčať svätých Najvyššieho. Dokonca sa chystá zrušiť od nich sviatočné časy a zákon a budú mu vydaní do rúk až do časov a období a polovice času. Odporúčam vám pozorne si preštudovať celú 7. kapitolu Daniela, aby ste získali celkový obraz. Teraz si prečítajme, čo sa hovorí o morskej šelme. Boli mu dané ústa, ktoré hovorili pyšne a rúhavo, a bola mu daná moc konať 42 mesiacov. A otvoril ústa, aby sa rúhal Bohu, jeho príbytku a tým, čo prebývajú v nebi. A bolo mu dané viesť vojnu so svätými a premáhať ich. Nepripomína vám to nič? Ako by sme čítali to isté, len inými slovami. Obe postavy sa rúhajú Bohu a vedú vojnu proti Božiemu ľudu. V oboch prípadoch ide o 3,5 roka, pretože slovo čas v týchto textoch znamená rok. Preto sa časy a polčasu rovnajú 3,5 roka.
Prorok Daniel nám však o Antikristovi poskytuje zaujímavý detail, zasiahne do svätého Božieho zákona a pokúsi sa ho zrušiť. To už vieme o 7-hlavej šelme s 10 rohmi. Má politický aj náboženský vplyv. Stavia sa proti Kristovi zámenou, napodobňuje ho a vydáva sa za neho. Nachádza sa na území Ríma, ale v aréne sa objavuje až po páde tejto ríše. Vedie nemilosrdnú vojnu proti Božiemu ľudu a vnúcuje ľuďom názor, že Boží zákon treba zastaviť. Viete, čo sa hovorí, ak niekto vrčí ako tiger, má pruhy ako tiger a žije tam, kde žijú tigre, pravdepodobne je to predsa len tiger. V dejinách ľudstva existuje len jeden systém autority, ktorý spĺňa všetky vyššie uvedené kritériá. Rímskokatolícka cirkev so svojou pápežskou autoritou. Pozrite sa, ako nápadne pápežstvo zodpoveda tomuto opisu. Počas viac ako 1000 rokov mali rímski biskupy takú moc, že sa mnohí európski králi báli ich hnevu. Preto mal tento systém obrovský politický vplyv. Pápežská autorita vznikla po páde pohanského Ríma a v jeho pozostatkoch. Mnohí ľudia považujú Vatikán za Kristovu cirkev, ale história tejto organizácie nám pripomína strašné popravy kacírov, konfiškácie majetku a iné sankcie stredovekej cirkvi. A nejde ani o počet úmrtí. Najprv sa hovorilo o miliónoch, ale teraz sa hovorí o 10 000 mŕtvych. Podstatné je, že organizácia, ktorá niesla Ježišovo meno, vyvolávala stovky rokov v ľuďoch rôznych krajín desivý strach. Spomeňme tých, ktorí boli týmto systémom brutálne týraní len preto, že učili ľudí Bibliu namiesto pápežských doktrín. Jan Hus, český reformátor, ktorý bol zavraždený v roku 1415 za to, že ako kňaz odmietol podporovať učenie Ríma a namiesto toho učil ľudí evanjeliu. William Tyndale, popravený v roku 1536. Hugh Latimer, anglický reformátor, upálený v roku 1555. Girolamo Savonarola, taliansky kazateľ, ktorý bol obesený v roku 1498. Balthasar Hubmaier, nemecký reformátor, ktorý bol v roku 1528 upálený za svoje vyznávanie Biblie. Žiaľ, úplný zoznam obetí tohto bezbožného systému je oveľa dlhší. Čo sa týka Božích prikázaní, je to jednoduché. Skúste porovnať desatoro z katolíckeho katechizmu s desatorom, ktoré je zaznamenané v 20. kapitole knihy Exodus v textoch od 1. do 17. Keď to urobíte, zistíte, že katolícka verzia vynecháva 2. prikázanie, mení 4. prikázanie a 10. prikázanie rozdeľuje na 2, aby sa zachoval celkový počet prikázaní. Je zaujímavé, že reformátori, otcovia protestantizmu ako napríklad Luther, Calvin a ďalší videli, že proroctvo o šelme z mora sa naplnilo práve v pápežskom Ríme. Žiaľ, budúce generácie protestantských cirkví zabudli na moment, keď sa začal protest v kresťanstve. Tu sú slávne slova Martina Luthera, iniciátora a jedného z najfarebnejších vodcov reformácie. Už sa cítim slobodnejší, lebo konečne viem, že pápež je Antikrist a jeho trón je trónom samotného diabla. Tu ani nie je čo dodať. Zdôrazníme však, že nemáme nič proti samotným katolíkom, medzi ktorými je veľa úprimných Božích detí. Hovoríme o pápežskom systéme moci, ktorý pod maskou zbožnosti klame milióny ľudí, obohacuje sa, pácha zverstvá a vedie svoju herézu do záhuby. A tu si poviete, počkajte chvíľu, chcete povedať, že pápežská autorita je vlastne rúhanie? Posúďte sami na základe toho, čo o pápežovi hovoria vplyvní katolícki teológovia. Napríklad Aegidius z Ríma raz vyhlásil, pápež je istým spôsobom Boh, to znamená, že je Božím námestníkom. Stojí za to citovať aj Alvara Pelagia, stredovekého kanonika katolíckej cirkvi. Ten uviedol, že keď sa kresťan pozerá na pápeža, zjavuje sa mu niečo nápadné.
Kto obráti svoj pohľad s kontempláciou a vierou, vidí Boha, pretože pápež nie je obyčajný človek, ale Boh, Boží zástupca na zemi. Zdá sa mi, že komentár je zbytočný, takže máme pochopenie, že pápež mal nezmerateľnú moc počas 12 storočí od 6. do 18. storočia. Potom mala podľa proroctva moc tejto šelmy zoslabnúť a videl som, že jedna z jej hlav je akoby smrteľne zranená. A tak to aj bolo. Napoleon Bonaparte skoncoval s krvavou svojvôľou organizácie, ktorá si hovorila cirkev. Vyvrcholila zajatím pápeža Pia VI, francúzskym generálom Louisom Alexandrom Berthierom v roku 1798, po ktorom sa pápež vyhlásil za vatikánskeho väzňa. A tu je vhodné sa spýtať, proroctvá naznačujú, že táto moc bude vládnuť 3,5 roka, teda 42 mesiacov. Prečo teda hovoríte o pápežskej moci, ktorá je v bývalej Rímskej ríši upevnená už viac ako 1000 rokov? V skutočnosti nejde o omyl, pretože v biblických proroctvách sa nezriedka jeden deň rovná 1 roku. Pre nedostatok času dnes uvedieme len jeden príklad, kde Pán zjavuje tento princíp prorokovi Ezechielovi. Určil som ti roky ich neprávosti podľa počtu dní. 390 dní budeš znášať neprávosť domu Izraela. A keď to splníš, ľahneš si na pravý bok a budeš niesť neprávosť domu Júdovho 40 dní, deň po dni, rok po roku som ti určil. Ak sa budeme riadiť touto zásadou a vynásobíme 3,5 roka počtom dní v každom mesiaci, dostaneme 1260 rokov, čo presne zodpovedá obdobiu pápežskej nadvlády na území západnej Európy a bývalej Rímskej ríše. A čo relevantnosť toho, o čom hovoríme? Ako je to pre nás relevantné, keďže stredovek je už dávno preč? To je pravda. Inkvizícia dnes nikoho nezabíja a pápež lieta po svete a snaží sa zmieriť bojujúce krajiny. Pápežstvo sa stalo mäkkým, tolerantným. Okrem toho už nemá takú moc ako kedysi. V posledných 10 ročiach však reputácia Vatikánu vo svetovom spoločenstve nesmierne vzrástla. Presne to predpovedajú proroctvá. A videl som, že jedna jeho hlava je akoby smrteľne zranená, ale táto smrteľná rana sa zahojila. Žijeme v období smrteľnej rany šelmy, ktorá ešte nie je úplne zahojená, preto by sme nemali robiť unáhlené závery. Tento systém získa svetovú moc po svojom tzv. Vzkriesení z mŕtvych. Vtedy nastanú pre pravých veriacich kresťanov ťažké časy, ale netreba sa báť. Musíme pozornejšie študovať Bibliu a viac sa spoliehať na Boha, ktorý nedopustí skúšky nad naše sily. Ak poznáme pravdu, nemáme dôvod báť sa satanovho podvodu. Nikto nás nemôže zrazu chytiť do svojej informačnej pasce. Navyše, keď skúmame písmo, máme za cieľ zabrániť ostatným, aby sa nechali ovplyvniť antikristovským systémom a nasmerovať ich pohľad na pravého Ježiša. Využíme toto obdobie pokoja a slobody a zamerajme svoju pozornosť a talenty na to, aby sme ľuďom hovorili o pravom evanjeliu, ktoré zahŕňa vieru v Ježiša Krista a život podľa jeho prikázaní. A tí, ktorí už boli ovplyvnení falošným systémom a myslia si, že Boží zákon stratil svoju dôležitosť, nenechajte si ujsť naše ďalšie videá, v ktorých na základe Biblie jasne a presvedčivo ukážeme, že to tak nie je. Napíšte do komentárov svoje myšlienky, s čím súhlasíte, s čím nie, najlepšie s odôvodnením na Biblii. Chceli by ste vidieť viac epizód o biblických proroctvách o konci tohto sveta? Podporte nás lajkom, aby toto video videlo čo najviac ľudí. Prihláste sa na kanál, zdieľajte naše video so svojimi priateľmi a hlavne nikdy nezabudnite, že s Bohom je to naozaj super. Dovidenia.